Ahojte priatelia a vítajte v ďalšom videu. Dneska by som chcela s vami prediskutovať nejaké tie tipy alebo zvyky na to, ako žiť udržateľnejšie, ako ušetriť nejaké tie peniaze a ako zredukovať váš odpad. Ak sa ešte nepoznáme, ja som Dominika a robím videá o low waste, lifestyle, minimalizme a vegánstve. A ak nechcete zmeškať ďalšie video, nezabudnite kliknúť na odber. Ďakujem krásne, teraz už ideme na video. Prvá kategória je nakupovanie. Berte si vždycky so sebou vlastné látkové tašky. Nakupujte cestoviny, fazule, zrna, vločky v obchodoch bez obalu alebo nakupujte vo väčších množstvách. Nakupujte čerstvé a sezónne produkty, buď priamo z farmy alebo na farmárskom trhu. Ak nakupujete v obchodoch bez obalu, nezabudnite si vzať vlastné kontajnery a vlastné sáčky na potraviny. Druhá kategória je kuchyňa. Namiesto papierových obrúskov používajte látkové obrúsy. Ak vám ostanú nejaké zvyšky po jedle, ktoré ešte môžete zjesť, uskladujte ich v sklenených nádobách a v chladničke. Upečte si vlastný chlieb. Ušetrite tak peniaze a viete, aké ingrediencie a čo sa v tom vašom chlebíku nachádza. A neplatí to vlastne len o chlebe, ale o akomkoľvek domácom jedle, ktoré si vyrobíte vy a nemusíte ho kupovať v obchodoch. Upečte si vlastné koláčiky alebo hociaké iné cukrovinky a skladujte ich v sklenených nádobách alebo v nádobách, ktoré môžete dlhodobo zatvoriť. Zamrazujte jedlo, aby ste zabránili odpadu, alebo teda food waste. Spravte si vlastnú zmrzlinu z čerstvého ovocia a z nejakého toho rastlinného mlieka. Ušetríte tak veľmi veľa peňazí a redukujete tak veľmi veľa odpadu, pretože zmrzliny sú väčšinou zabalené v plastovom obale. Urobte si vlastný kečup, horčicu alebo akékoľvek omáčky a skladujte ich v sklenených nádobách a nekupujte takéto veci v plastovom obale. Ak máte tú možnosť, že nájdete napríklad kečup alebo akékoľvek iné omáčky v sklenených nádobách alebo v nádobách, ktoré môžete ešte viacej využiť, viackrát využiť, kupujte si tie, ale nekupujte plastové obaly. Ak máte radi čaj, kupujte čaj, ktorý je nebalený. Ďalšia kategória je osobná hygiena. Kupujte drevené kefky alebo bambusové kefky a nie tie plastové. Urobte si vlastný šampón, deodorant, telové mlieko alebo aj zubnú pastu doma, aby ste predišli tomu a nekupovali veci v obchodoch, ktoré sú zabalené v plaste. Namiesto papírových vreckoviek používajte bavlnené vreckovky. Môžete ich viackrát využiť, papírové bohužiaľ len jedenkrát. Namiesto hrebeňov, ktoré sú z plastu, choďte radšej po tej alternatíve a kúpte si nejaké kefy, ktoré sú z bambusového drievka alebo akékoľvek iné, vyhýbajte sa plastu. No a namiesto jednorázových žiletiek kupujte si žiletky alebo holiaci strojček, ktorý môžete využiť viacej krát. Ďalšia kategória je domov. Platte vaše šeky cez internet a vyhnite sa papierovej forme. Vytvorte si vlastný prací prášok. Ak máte doma nejaké oblečenie, ktoré už nenosíte, alebo nejaké inékoľvek využité oblečenie, použite ho ako utierky na prach alebo na umývanie bytu. Ďalšia kategória je šatník. Kupujte v sekáčoch. Čo sa týka nakupovania, tak nakupujte menej celkovo. Upcyklujte, recyklujte a vymieňajte oblečenia. Jedlo je ďalšia kategória. Ak pracujete alebo ak chodíte do školy, namiesto toho, aby ste si kupovali
obedy v jedálniach alebo niekde v nejakých reštauráciách. Spravte si niečo u vás doma a transportujte to takto v týchto bento boxoch, či už je to obed alebo nejaké snacky, je to na vás. Ušporíte a zavrhnete aj odpadu. Používajte fľašky, ktoré môžete využiť viacejkrát a nekupujte plastové fľašky. A už čo sa hlavne týka vody v plastovej fľaške, to je úplne že no go. No a posledná kategória je ostatné, taký mix. Ak radi čítate, čítajte správy a noviny na internete alebo aj iné magazíny. Dneska už nájdete na internete naozaj všetko. A nekupujte zbytočne časopisy v stánku. Ak máte doma ešte nejaké obaly z darčekov, využite ich viacejkrát a zabalte tam niekomu inému ešte nejaký darček. Nevyhadzujte ten papier hneď do koša. Nekupujte materiálne darčeky, radšej niekomu darujte nejakú skúsenosť alebo čas s vami. Myslím, že ľudia sa tomu potešia viac, ako keď niekomu kúpite nejaké hodinky. Namiesto lietania choďte radšej niekam vlakom, na aute alebo choďte pešo. Tak a teraz je to na vás. Aké tipy máte vy na to, ako žiť ekologickejšie, ako redukovať odpad a ako ušetriť peniaze? Čakám na vaše tipy a idei dole v komentároch. Ak chcete vidieť viac na túto tému, prečítajte si môj blog alebo sa pozrite na môj Instagram, kde postujem každý jeden deň. No a ak chcete zmeškať ďalšie video, nezabudnite kliknúť na zvonček tu na niekde dole. Ja ďakujem krásne za pozeranie a teším sa na vás opäť na budúce. Čaute!